Kde bolo, tam bolo, za 3 dverami, medzi krajinou plných topániek, za mrežami, bola jedna komora a v tej komore bolo 11 hladných detí. A tie sa nudili, tak chodili každý pondelok do komory na komornú hru. To by platilo pred rokom, ale od minulého roka sme gitarový orchester. Ako sa voláte? Bandolína. Je nás 11 a že by sme boli leniví zrovna až tak nie, ale sme banda. Stop, kde to začína ten prechod? 17. takt, sekunda volta, hráme. Orchester má význam, lebo vzájomne niečo robia, vzájomne sa vidia a vzájomne sa nejakým spôsobom ťahajú dopredu. Hej. Okrem toho, že sa vzájomne lepšie spoznajú, tak môžu spolu rásť a jednoducho každým razom, ako spolu niečo urobíme, vystúpia, tak nie, že nás to posunie ďalej, ale proste sme o to lepšia banda. Všetci sú poslušní, všetci vnímajú, čo majú robiť. Vyzerá to tak, že učiteľ kričí, prečo rozprávaš, povedal som ti, nehojdaj sa. Každých 45 minút pred koncom hodiny sa stretneme a celých 45 minút rozmýšľame, ako by sme to už konečne zahrali. A keď sa nám to podarí, zistíme, že už 5 minút sme mali končiť. 1., 2., 3., 4. Začínali veľmi malinkí, niektorí boli prváci, niektorí boli druháci, takže sme išli od takého detského výberu, cez možno dokonca latinskoamerickú hudbu. Snažíme sa hrať niečo moderné, také, čo ich baví. A majú dobré tempo, zrýchľujú. Tento rok sa naučili na vianočný koncert výber a zvládli 5 piesní, teraz bude 6. Wow, máme rekord.